Dobrý deň, vítam vás pri našom ďalšom videu. Volám sa Filip Králik z e-shopu Tlačiarne.sk. Dnes sme si pre vás pripravili model Epson L3150. Je to multifunkčná tlačiareň, tlač, skener, kopírka, pripojenie pomocou USB, Wi-Fi a Wi-Fi Direct. Táto tlačiareň obsahuje už nový tankový systém, to znamená, nepotrebujete žiadne kartridže, nepotrebujete laserové tonery, optické válce. Tlačiareň sa doplňa pomocou atramentových flaštičiek, ktorých výťažnosť pribaleného atramentu je na 8100 čiernobielých a 6500 farebných. Vytlačíte z nich takúto kopu. Pribalené atramenty viete dokúpiť za cenu 22 eur za všetky 4 kusy. Ide o ekologické riešenie Epson Heat Free, kde spotrebuje 27 krát menej elektriky ako konkurenčná laserová tlačiareň. Takisto odpad, kdežto jedna flaštička na 6500 strán, čiže odpad sa vám vlastne netvorí, nepotrebujete veľké laserové válce, nepotrebujete veľké tonery, žiadne kartridže. Vylejete flaštičku do priloženého tankového systému, tlačíte. Tlačiareň podporuje bezokrajovú tlač fotografií do formátu 10x15. Pripojenie tlačiarene je pomocou klasického USB-AB káblu, Wi-Fi alebo Wi-Fi Direct. Bezplatná aplikácia Epson iPrint. Dokážete ju stiahnuť na Android zariadenie a takisto aj Apple zariadenie. Na tlačiareň dáva záruku výrobca 3 roky, takže sa stačí len bezplatno zaregistrovať na www.epson.sk/záruka a máte bezplatnú záruku na 3 roky. Na hlavnom paneli sa nachádzajú tlačidla na zapnutie, vypnutie tlačiarne, na pripojenie pomocou Wi-Fi, status siete, skenovanie alebo kopírovanie čierno-biele farebné a takisto aj stop reset tlačítko. Ďalej tu máme indikátory. Prvé dva indikátory sú ohľadom Wi-Fi alebo Wi-Fi Direct. Ďalšie sú chybové. To znamená, keď sa vám zasekne papier, máte plnú odpadovú nádobu alebo nemáte atrament, svietia tieto indikátory. Teraz si ukážeme, ako pripraviť tlačiareň na prevádzku. Ako prvé naplníme atramentové flaštičky do zásobníkov. Teraz si pripojíme tlačiareň do elektrickej siete. Teraz si tlačiareň spustíme. Tlačítko podržíme zhruba po dobu 5 sekúnd, kedy nám začne blikať tlačítko Start. Teraz sa nám tlačiareň inicializuje. Inicializácia trvá zhruba 10 minút. Po túto dobu s tlačiarňou nič nerobíme. Teraz si vložíme papier do zadného podávača. Pre overenie správnej inicializácie si môžeme okopírovať dokument. Otvoríme plochý skener, dáme dokument, vybereme možnosť či čierno-bielo alebo farebno. My si vybereme v tomto prípade farebné kopírovanie. Stlačíme tlačítko a dokument sa nám už kopíruje. Vidíme, dokument sa nám krásne tlačí, takže inicializácia prebehla v poriadku.
Tlačiareň Epson L3150 máme inicializovanú. Teraz vám stačí z priloženého CD-čka nainštalovať ovládač alebo stiahnuť na stránke www.epson.sk, kde si dáte vyhľadať vašu tlačiareň, v tomto prípade L3150, a máte tam ovládač na rôzne Windowsy a rôzne iné zariadenia ako Mac, Linux. To je z mojej strany všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu.